Ja keď som sa sťahoval, tak som mal tiež prácu vyriešenú, pretože ja som pracoval pre tú istú firmu, ale slovenskú pobočku. Tiež keď som tu šiel, tak oni mi povedali, dobre, tu máš zmluvu, všetko. No a začal som riešiť, OK, kde budem bývať. Ja som býval 6 mesiacov na Gastofe, v jednej izbe. Môj šéf sa sťahoval a on sa zaručil, on vedel, lebo bol môj šéf, tak povedal, on robí pre mňa, robí tu roky, síce má novú zmluvu, teraz prišiel do Švajcu, ale pre firmu robí roky. A ja sa zaručujem, že všetko bude OK. A tá majiteľka toho bloku, prvé čo, ja nemôžem dať byť niekomu, kto nevie po nemecky. Ja si pamätám, ako mňa tam varila na tom balkóne, že toto a toto a toto a nakoniec to vyšlo. Hej, že ten štart človeku sa tak, ako by som to povedal, strašne uľaví, keď si prejde tým najhorším, čo je sa presťahovať, že už máte tu svoje miesto, kde sa viete zatvoriť. Práve si pozrel malý úryvok z podcastu Swisscast. Rozhovorov, kde si pozývam Slovákov a Čechov, ktorí žijú vo Švajčiarsku, majú nejaký zaujímavý príbeh alebo biznis. Ak ťa tento úryvok zaujal a chcel by si vedieť a vidieť viac, celé epizódy nájdeš na mojom YouTube kanáli Swisscast. A ak toto sleduje nejaký Slovák alebo Čech, ktorý žije vo Švajčiarsku a má nejaký zaujímavý príbeh, ktorý by chcel vyrozprávať ľuďom, určite sa mi ozvi a ja ťa do jednej z týchto epizód pozvem. Ďakujem veľmi pekne za váš čas a my sa vidíme pri ďalšom dieli podcastu Swisscast.